Ahojte, v tomto videu vám ukážem naše zariadenie Carbon Zap GDR-X, vyvinuté firmou Carbon Zap v spolupráci s Magnetima Rally Checkstar. Ide o vysokotlakový tester na testovanie priamych benzínových vstrekovačov, teda všetkých moderných GDI systémov. Vďaka rozsiahlej celosvetovej databáze vieme otestovať drvivú väčšinu priamych vstrekovačov. Zvolíme si vhodný adaptér a vstrekovač upevníme do testera, upevníme špičku, upevníme prívod paliva, elektrickú časť a spustíme automatické testy. Najskôr sa kontroluje elektrický odpor a tesnosť. Následne sa vstrekovač zohreje na pracovnú teplotu a prebiehajú dynamické testy pri vysokých tlakoch, ktoré simulujú reálnu jazdu motora. Testovanie prebieha presne podľa tovarenských nastavení, takže vidíme, ako sa vstrekovač správa v skutočných podmienkach. Výsledkom je prehľadný protokol, vďaka ktorému môžeme určiť stav vstrekovača a potrebu čistenia.